Vítajte pri 5. dieli TGčka. Comic-Con už skončil, informácie prestali prúdiť a my varíme z vody. Dúfam, že vám bude chutiť. DC a Warner Bros. Si povedali, že nám dodajú 2 nové filmy ročne do roku 2020, teda dokopy až 10 filmov. Ako keby tých komiksových adaptácií bolo málo. Celé to odštartuje Batman vs. Superman Dawn of Justice. Potom by nás údajne mal čakať Shazam a možno aj Sandman. Čo bude ďalej, nevieme, ale dátumy premiér sú už stanovené. Takže dohromady budeme vydať zhruba 7 komiksových filmov ročne. To je už trochu veľa, alebo nie? Bedon dokončil natáčanie druhých The Avengers. Už ho čaká len postprodukcia a o Marvelu mu vyprší zmluva. Čo je dobrá správa? Ak ju nepredĺži, môže sa pokojne pustiť do Doktora Horrible 2 alebo skúšať obnoviť Firefly. Ak ju predĺži, bude dohliadať na The Avengers 3, čo je taktiež dobré. Schwarzenegger sa úspešne vrátil na filmové plátna a teraz sa chce vrátiť aj do svojich ikonických rolí. Len nedávno skončilo natáčanie 5. Terminátora, ktorý má byť... reboot? Nevadí. Terminátor Genesis uvidíme 1. júla 2015. I'm back. Okrem toho na budúci rok začne natáčať 3. Barbara Conana. Uvidíme ho tam ako zostarnutého kráľa, spomínajúceho na život a rútiaceho sa do svojej poslednej bitky. Robia sa v Hollywoode aj iné veci ako komiksy, rebooty a pokračovania. No shit. Casey Hudson, matka Mass Effect trilógie, odišiel z BioWare. Načasovanie nemohlo byť podivuhodnejšie, keďže dohliadal na vývoj úplne nového univerza pre BioWare. Hudson sa vyjadril, že skrátka potrebuje dať svojmu životu reset a popremýšľa čo ďalej. Zároveň uistil hráčov, že nový Mass Effect a Dragon Age sú na dobrej ceste. Že vraj. Nové české vydanie Stoparov z Prievodcu Galaxiou bude obsahovať ilustrácie Dana Černého, autora komiksové fanouše. Vydavateľstvo ho vybralo na uzavretom výberovom konaní, ktorého sa zúčastnili aj Tomáš Kučerovský, Karel Jerry a Pavel Trávniček. Černého práce sa vraj drzo vysmievajú kliše a intelektualizmu, čo skvele vyjadruje ducha tejto pentalógie. Autor kresieb chce texty doplniť aj vedeckými ilustráciami v štýle prírodovedných atlasov. Na záver iba pripomenieme, že do kín sa 100% rýchlosťou ženie Scarlett Johansson vo vykrádačke Limitless s názvom Lucy. Nezabudnite udrieť do toho červeného tlačidla s nápisom prihlásiť sa na odber, pozrite si všetky linky pod videom a zatiaľ do skakavenia, priatelia!